Minulé sme sa bavili, že sa vám toto, ste mali problém nejak to pochopiť, ten princíp, lebo toto je v podstate základ, to je jadro celého toho operačného systému, teda DVTR, to je operačný systém, na ktorého je riešenie ľubovoľných politických problémov, kto chce vstúpiť do politiky, že vlastne taký rýchlo kurz, aby sa rýchlo zorientoval, jak to tam funguje a mohol riešiť tie svoje veci na dedine, v malom meste, alebo v tej komunálnej, alebo už aj vo veľkej politike. To je proste taký vstupný rýchlo kurz. No? To aj naša Veronika postupila. Ale vstúpila za iných podmienok. Iné podmienky vyberú. No hej, že je tam beží trošku iný program, hej. Je tam beží tento program, hej. Toto je program, ktorý reálne máte vy v hlave, jak reálne funguje zhruba váš mozog, hej. A toto je program, ktorý paralizujúci, ktorí ste vychovávaní po generácie, ktorí chcú, aby takto ste fungovali. Aby ste rozmýšľali štýlom, že keď budem mať nejaký čas a priestor a nejakú energiu, tak niečo vytvorím, hej. Že to je spôsob, akým väčšina z vás odmala, teda je učená v škole uvažovať z kníh, z blockbusterov, zo seriálov, zo všetkého. Ale ľudský mozog reálne funguje trošku inak. V podstate, vy keď niečo, pokúsim to tak zo spodu, z druhej strany vysvetliť. Že keď sa ráno nejaké decko zobudí a má nejakú predstavu, že čo ide robiť, hej, že v ten deň, že napríklad úplne, alebo aj decko, že ide do školy, hej. To znamená, musí napred sa umyť si zubky, napapať sa, ísť na električku alebo čo, dostane sa do školy, proste nejaké obrazy si predstaviť, čo ho dneska čaká. Aj ten človek, ktorý ide do roboty, to je, alebo nákupy, to je jedno, hej. A hneď prvý obraz, ktorý mám, tak to je obraz sa povie po latinsky forma. Obraz, hej? Forma. A všetká hmota, čo vidíte okolo seba, matéria, všetko má nejakú formu. Neexistuje, že beztvará hmota, ktorá bola, že hmota, a ktorá proste není nič. Aj tá plastelína, ktorá je tak proste vyzerá tak, to je proste plastelína, hej? Že beztvará, abstraktná hmota neexistuje. To znamená, že nie je hmoty bez obrazu alebo bez formy. A teraz forma, a keď meníte formu, tak vlastne formujete, hej? Alebo teda informácia. Čiže informácia je prenos formy. Hej? To znamená, že vy máte nejaký obraz a vy ho idete zhmotniť do nejakého objektu. Si predstavíte kačičku, si detsko predstaviť, tu má plastelínu, kus plastelína, z toho si vymodeluje nejakú kačičku. OK, bude to taká kačička kadejaká, ale že bude to kačička. Hej? Že bude to mať nejaké krídelka, niečo také, nejaké nožičky, hlavičku. Hej? To znamená, on informovalo, preneslo tú formu, ten svoj obraz, preneslo do tej hmoty, do tej vytvorilo akože budúcnosť, v tom momente vytvorilo nejaký nový objekt. Alebo, ešte niekedy sa hovorí aj, jak je v tom, bol taký blockbuster americký, sa volá, že Transformers. To je veľmi zaujímavý film z odborného hľadiska, čo sa tam projektovalo, aké stereotypy, ale to isté je, že teraz nehovorím o transhumanizme, ale informácia alebo transformácia, že to je zmena tej plasteliny na inú formu, hej? Ale v zásade je to ekvivalent, teraz to je len, že podobné, ale je to sloveso, je to proste nejaká akcia, hej? Že niečo vykonám, ja tvorím, ja som mal obraz vo svojej hlave, som mal nejakú predstavu. Po slovensky sa to povie predstav,
stav. Že to je nejaký stav budúcnosti a ja som si ho predstavil a potom som ho vykonal. No a čiže máme tu, sme si vysvetlili, čo je to informácia. Informácia je vlastne vykonanie, je prenos nejakého obrazu, ktorý som mal a na to, aby som ho mohol preniesť, tak ja musím tú formu, ten obraz, môžem písať, že aby sme si v tomto rozumeli, tak budem už písať nie obraz, ale použijem výraz forma. Hej? Tá forma, každá forma má svoje parametre, hej? Má svoje konkrétne miery. Hej? Ten obraz, ktorý ja si predstavujem, tak má, povedzme si, že nejaká socha, hej, o ktorej sme sa minule bavili, že chcem urobiť sochu, jak ten Michelangelo, toho Mojžiša, alebo Davida, ale myslím, že aj Mojžiša robilo, ne? Áno. No, hej. Ale Mojžiša alebo Davida. A teda jednotlivé, aké sú miery tej sochy, hej? Že ona má svoju hmotnosť, bude mať, to je tiež nejaká miera, hej? Tá váha je proste nejaká mierka. Bude mať svoju farebnosť, hej, svoju lesklosť, ten povrch, svoj aj priestorový rozmer a tak ďalej, že každá forma má svoje miery. Miera 1, hej, tu bude treba váha, hej, teda hmotnosť, hej, inak povedané. Potom tu bude miera 2, miera 3, toto bude priestorový rozmer. Tuto bude, že kilogram, hej. Tuto bude v metroch, hej. Tuto bude, čo tam bude, lesklosť, alebo teda svetelnosť. Jaký je ten povrch vyleštený, to sú všetko parametre. Svetelnosť, to je v lumenoch, myslím, sa to počíta a tak ďalej. Že ja mám, to sú v podstate jednotky SI, to je medzinárodný systém mier a váh. Sú základné, keď si pamätáte z fyziky, základná škola, to je myslím 5. alebo 6. ročník, čo ste sa učili. A sú jednotky SI. To je medzinárodný systém mier a váh. A tam sú teda základné miery a odvodené. Základných je myslím 7, ak sa dobre pamätám. Je medzi nimi teda hmotnosť, vzdialenosť, dĺžka, svetelnosť, čas, hej, a tak ďalej. Potom sú z nich odvodené podľa vzorcov, ktoré si odvodia. To znamená, že ja mám tá forma má nejaké konkrétne miery, hej. A teraz ja, keď mám ten obraz, a ja ho chcem preniesť, zmeniť tú budúcnosť, zmeniť nejakú matériu budúcnosti, tak ja si to potrebujem rozmeniť na drobné, lebo ja nemôžem ja si to musím zabstrahovať, že celý ten obraz, ja si ho musím, že dobre, konkrétne parametre toho obrazu, že ktorý chcem, tej budúcnosti, ktorú chcem vytvoriť. To znamená, že ja zoberiem tú každú jednu z týchto mier, hej, ju prenesiem a vytvorím niečo nové. Rozumiete tomuto kroku? Že zoberiem mieru 1, 2, 3, 4, 5, prenesiem ju, ako tu informujem a tuto vlastne vyrobím nový objekt, hej? Novú budúcnosť. Takisto, keď robím aj vykonávam nejakú činnosť, keď cvičím, keď sa rozprávam s ľuďmi, zmením ich názor a tak ďalej, ja zmením v podstate ich miery, nejaké chápanie, im dám potom nejaké informácie. Tuto by mohlo byť, aj kebyže to zoberiem ako spolu, ako jeden celok, že väčší kvant tej informácie, tak tuto by som mohol dať, že forma. Hej? Forma a prenos formy je informácia a tak vytvorím novú matériu. Hej? A znova idem.
páči sa mi to, čo som vytvoril, alebo ne. Čiže ja si urobím trochu iný obraz, hej, a rozliším si jeho miery a znova prenesiem to a teraz bude to lepšie alebo horšie. Tým vlastne optimalizujem, stále vytváram novú a novú budúcnosť, vylepšujem tie svoje chyby. Hej. Že to je princíp, jak funguje ľudské myslenie. To znamená, lebo priestor a čas sú len nejaké zmier, hej, jeden z mnohých mier, hej, ich je veľa, hej. A energia a hmota sú len nejaké formy máterie, že oni vlastne, tento základný princíp v náboženstvách, na tento princíp, to je princíp tvorenia. A oni na to dali dogmu, lebo to je trojjediný princíp, ako tvorím, že si ho rozmením na dobre. Urobím si predstavu, hej, teda obraz, formu, a tu dám do budúcnosti, teda vytvorím, či už rukou, slovom, alebo nejakým kladívkom, nástrojom, alebo šoferovaním, že to auto sám seba prenesie inde, alebo nejakú skupinu ľudí. Vždycky ten princíp je vždycky znova stále ten istý. Toto je princíp a takisto v politike. Že ja mám nejakú konkrétnu predstavu a teda tu informujem, do budúcnosti ju realizujem. Vytvorím novú realitu, novú skutočnosť, že upravím tú realitu. A čo by sa ešte k tomu dalo povedať? Dôležitá vec, tá miera, každá z tých mier, ja ju v podstate potrebujem nejakým spôsobom, aby som ju preniesol, ja ju potrebujem nejak nakodovať. Hej. To znamená, ja musím buď ju slovne popíšem, alebo v programovacom jazyku, ju nejak sformulujem, alebo matematicky ju sformulujem, ale to je jedno, to je vždycky nejaký princíp kodovania. To znamená, aby som to mohol preniesť, tak musím to nejak nakodovať. Alebo ju dám do nejakej série pohybov a tým vlastne, že zoberiem to kladívko, ten majzlík a z toho kameňa niečo vyseknem, tak to je proste algoritmus, ktorým ja ten svoj obraz prenesiem do toho, informujem do toho objektu, do tej starej matérie a vytvorím vlastne nový objekt. To znamená, že to je súčasť toho, to je kodovanie, ale to nepredstavujte si to niečo ako zložité, že kodovanie to znie tak tajomné. Ale nič, to je len popis nejakého procesu, to je nejaký algoritmus, ktorým ja tú mieru prenesiem do tej matérie, čím to zmením. Ten model, prečo sa volá, že my sme ho upravili trochu na meme, respektíve meme fej, alebo, dobre, nebudem vás, meme theme, tam sú niektoré varianty, ale vždy ide o jedno a to isté. Lebo keby som toto zmenil na tú mieru, na formu, to znamená, že by som zobral celý tento vektor, aby som išiel spätne, že toto celé dám ako parametre toho koláča, že koľko, jak dlho musím piecť, aká tam pôjde múka, koľko hrozienok, jak dlho bude kysnúť a tak ďalej. To sú všetko miery toho koláča, konkrétne a jednu z nich potrebujem realizovať. A keď to spojím do tej celkovej formy, tak budem mať, dám to všetko dokopy a budem mať na konci ten koláč. Že vytvorím vlastne novú matériu, koláč, ktorý si všetci dáme. Čiže keď pečem koláč, informujem. Áno. Prenášate formu, obraz, ktorý si na začiatku, alebo v tej kuchárskej knihe, pozriete obraz, ide do vášho mozgu, vy si ho abstrahujete, čo potrebujete, tam máte aj ten recept, ten algoritmus, celé to máte nakodované a vy si to znova vlastne ho reprodukujete. Ale urobíte vždycky ako v podstate jedinečný, aj keď bude podobný s tými inými koláčmi alebo s tým receptom, ale to sú už detaily. Potom, keďže máme zaužívané slovo informácie, alebo že nás, naši predstavitelia informujú, kedysi sa hovorilo, že dávam vám na známosť, No. Nepoužívalo sa toto slovo, čiže... Ale teraz sa to hovorí, keby si to preložíte teda do latinčiny, tak sa to hovorí otvorene, že vás formujú, že vás menia. Informovať je, že vás zmenia, že pustia nejaký algoritmus, urobia akciu aj tým slovom. Jak sa hovorilo v tých niektorých starých eposoch bolo a slovo mesta vytvárajú, slovom slnko zastavujú, akože tí starí, kňazi, ktorí presne, vždycky elita funguje na tomto princípe, na tom úplne banálnom princípe, že predstava a je realizácia. A tým ľuďom, aby oni si, a to je vlastne aj ten koncept základný, že oni určujú, aká bude budúcnosť, kam ideme. A
aby ten človek si to nevedel sedlácky, otázka je, jak ho paralizovať, to znamená, že mu dali takúto ilúziu, že sú nejaký že čas, nejaký priestor, hej, že to je strašne podstatné, a potom, že je nejaká energia a hmota, a že dali mu falošné pojmy, s ktorými on vlastne ťažko môže reálne efektívne formovať budúcnosť. Hej, že tu je to úplne jasne pomenované, jak oni fungujú. No, ja som tým chcela povedať niečo iné, že tým pádom používame nesprávne vyjadrovacie prostriedky, že informovať. Ako oni sú správne, ale v inom kontexte. Oni sú správne v zásade, ale oni sú v inom kontexte. Ale nesprávne používané, na to zle používané, lebo aj tiež píšem. Sú zámerne zle používané, aby sme boli vyvedení. Keď napíšete, že informujte ma, hej, tak vlastne žiadate o to, aby vás niekto zmenil. A to nemusí byť vyslovene v zlom. Ale to je ale preložené do latinčiny. V latinčine informovať znamená zmeniť. Hej. Ja len, že či tým nebudujeme egregor, ktorý nie je úplne v súlade. No záleží zase od tých cieľov. A my sa tu informujeme. Technológiu, vidíte, jak zneužívajú, toto je technológia. To je technológia myslenia. Áno, ale my sa informujeme vedome, my ideme s tým cieľom. To je to zavádzanie, takéto udržiavanie mimo to. To je ten rozdiel, to je presne ten podstatný rozdiel, že aj informovať je rozdiel. Ľudia sú v zásade dobrí, ľudia sa nerodia zlí. A ľudia, tvorí ich tá kultúra, že to decko nerodí sa ono, že vyslovene, že zlé, Áno, máte istú skupinu sociopatov, ale znova, akože 1 až 2% štatistických populácií, ale znova, jak k tomu došlo, prečo oni sa stali sociopatmi a tak ďalej, že čo zlyhalo tam. Čiže človek v zásade sa nerodí zlý, a keď mu dáte tie informácie, keď mu dáte metodiku, akým spôsobom môže riadiť svoj osud, pochopiť hĺbku, tú jednoduchú, primitívnu hĺbku tej politiky, tak dokáže už to sám riešiť, že ich proste tých ľudí je veľa, keď sú dobrí a majú tú technológiu, keď sú dobrí a nemajú tú technológiu, tak hentých preštia. Oni vlastne túto technológiu používajú proti vám. Tú úplne primitívnu a vám dajú toto, čo je nefunkčné. Lebo toto vedie proste k egocentrizmu, lebo ja mám čas, priestor a energiu, aby som niečo zmenil. To je egocentrický model. A egocentrický vás odreže od Boha, to znamená od objektívnych cieľov, a v tom obrázku vy sa dostávate mimo toho optimálneho toku, tam, kde boli tie víry a tie ľadovce a všetky tieto blbovinky. Automaticky vy sklzate, lebo vy sa sústredíte na seba, ale svet sa netočí okolo vás. Máte nejaký dobrý šťavnatý príklad z politiky na toto? Myslím, že viete ich sama dosť, viac než dosť, že akúkoľvek televíziu v tom momente vidíte. Čiže na väčšinu, keď máte dobre položenú otázku, ak vy si položíte, tak si väčšinu na ňu budete zodpovedať sama. Čiže toto a tuto vy musíte sa snažiť o objektivitu. To znamená, že oni fungujú tak, že oni hľadajú, aké sú objektívne miery, lebo on nemôže, keď ten kameň je príliš tvrdý a on má zlý majzel a príliš malé kladivo, tak on ho neoseká. To znamená, že on musí hľadať objektívnu realitu, aký je ten stav veci. A iba potom môže to znamená, že on vidí, že vesmír svet sa netočí okolo neho, ale on chce využiť tie objektívne pravidlá za svojimi súkromnými osobnými cieľmi. Že oni takto využívajú tento model, pri ktorom musíte sa snažiť o hľadanie objektívnej reality. A ostatným oni predložia, že objektívna realita vlastne neexistuje, lebo všetko sú len nejaké subjektívne pohľady, či mám ja dosť času a priestoru a energie, aby som niečo zmenil. To znamená, že oni v zásade si tie reálne, tí príslušníci tých tzv. Elít, alebo jak to ľudia ľudovo hovoria, elita, tak, lebo elita klobasa, že je taká, že čo do nej nadspäte, taká bude. Ale že oni si uvedomujú, že oni sú v zásade akože veriaci, že oni vedia, že je nejaký Boh a že vedia, že ho môžu konať len v rámci nejakého dopustenia, hraníc. Že tá mechanizm, inak sa oni sami dostávajú do problémov. Ale tých ostatných svoje obete dlžia ešte v hĺbšej nevedomosti, aby ich vedeli manipulovať pre svoje ciele, aby oni viac toho mohli skonzumovať.
ale hlavne, aby mohli mať ten pocit moci, že oni im určujú ten osud. Čiže tento model vytvára predpoklady k neegocentrickému správaniu, že k neegocentrickému mysleniu. To znamená, že chápem, že je tu nejaký vyšší princíp, ktorý určuje pravidlá, ja sa snažím ich pochopiť, objektívny stav veci, lebo ten mi určuje, že čo môžem urobiť a čo nie, že čo sa dá, čo sa nedá, lebo zbytočne potom budem robiť niečo, si dám cieľ, že chcem ísť na severný pól a na kajaku, alebo na nejaké malé loďke, že kde nemám dosť zásob, ani vody, ani ničoho, tak proste po ceste na 99% zahučím, čiže nebudem si dávať také ciele. A tu oni povedia tomu, je víkend a môžem si, a keď chcem, tak to dokážem, ale za akú cenu, že zahučíš. Čiže tento model je funkčnejší a umožňuje spoluriadiť svoj osud a osud spoločnosti. Tento model je paralizujúci. To bol pre tých otrokov, pre tie nižšie vrstvy a toto vždycky učili v tých chrámových školách. V staroegypte sa to volalo domy života. A tam učili budúcu elitu týmto spôsobom. A to doteraz, to sa nezmenilo. Na tých súkromných kurzoch a privátni učitelia, oni v podstate učia týmto spôsobom myslieť. Oni to len troška rôzne pomenovania sú na to. Napríklad všetci na západe sú, je strašne moderné kabalistika a tak ďalej. A v kabale je to tiež akože tento princíp, on je troška inakšie popísaný a je troška tiež zaminovaný a závisí od toho, že v akom ste stupni zasvetenia, tam. Ale tiež je tam spoluvlastný tzv. Systém sefirot. Nie tých stromčekov, ale sefirot ako troch sefarim. Ale to sú detaily. Ale aj v iných náboženstvách alebo ideologických systémoch sú podobné ekvivalenty. Vo východných filozofiách je to inak zmanipulované. Tam nemáte toto, ale tam máte že vnímanie sveta na princípoch, že zem, vzduch, kov, oheň, A to sú vlastne, čo to sú v podstate upravené povedané agregátne stavy, hmoty. Teda plynné, tekuté, pevné, plazma, a dáme tomu vákuum. A oni to majú akože zabstrahované, teda majú tam vzduch, kov v podstate môže byť ako zámena ako plazmy, a tak ďalej. A oni to povedú, že na základe toho sa dá chápať svet, ale toto tiež, oni fungujú na tomto princípe, tie elity tam a to skryjú pred tým. Len na miesto tohto modelu, aby sa zároveň tie opice dole, tí ľudia mohli hľadať, že či je tento hmota, energia, čas, priestor, alebo ten ich model, kde je všetko vysvetlené na základe vody, vzduchu, energia, že jak to je. Čiže to je len iný spôsob manipulácie. Čiže keď niekto ako opičák tam dole, akože príslušník toho davu, sa chce vyslobodiť z tohto, na tom východe to vyzerá dobre, tak húpne len do inej pásce. Že bum, pásca svakne a do konca života, až potom sa zobudí po smrti, možno. A tam už, sakra, no. A znovu. Možno tam sú tiež varianty, že ak to tam môže fungovať, či sa tu rodíme znova, alebo ne, alebo tam tiež sa tým zaoberali naši teda kolegovia, docenti, profesori na týchto špecializáciách, že aké sú tie základné varianty podľa religionistických systémov, kultúra, tak dobre, Paul už asi Dobre, pochopili ste to trochu lepšie ako minulé, Dobre. Je to aj v DVTR-ku je to vysvetlené, aj v tom modeli MIM-ku, samostatnom aj MIM-FIM, respektíve MIM-FE, tam len miesto tej matérie sa dá akože existencia, ale to je to isté, matéria, to je proste bytie. Dobre, OK, vlastne. Čo som to teraz všetko Prečo je tento model egocentrický aj z toho pohľadu, že my nedokážeme cez tieto pojmy obsiahnuť celý vesmír. A tým pádom sklzávame automaticky do toho, že tu som ja a ja to pozorujem v tom priestoro-čase a pokiaľ mám svoje zmysly, mi dokážu a predstavivosť, tak potade som a potade je aká by realita. A tam zase to, o čom sme sa bavili, že keď to není, keď som to nie ja, tak není ani pozorovateľ a tým pádom není ani realita. Zatiaľ čo tu sme není obmedzení ani časom, ani priestorom, ale práve môžeme sa akéby, lebo o Bohu sa hovorí, že mier a mier, že je ten základ nejakéby koordinát. A tým pádom
si dokážeme predstaviť model toho vesmíru komplexnejšie a hutnejšie cez tento model. To je prvá vec, čo som chcel tam doplniť. Druhá vec je to, že aj o myslení sa hovorí, že je to informačno-algoritmické myslenie. Že naše myslenie je informácia a algoritmika. Čiže my dostávame do našej psyche nejaké informácie a teraz príde nejaký podnet a ten algoritmus v našej psychike hovorí, že dobre, teraz prišla táto informácia, tak ten algoritmus je, že tak buď spravíš toto, alebo toto. Keď spravíš toto, tak sú tu napríklad tieto možnosti. Že takto sme my akoby algoritmizovaní, aj v tom dobrom, aj v tom zlom zmysle znova. O čo ide? Že keď si toto uvedomíme, tak si uvedomíme, že dobre, ale ten algoritmus my vieme aj prerobiť, že možno, že tuto je ešte N možností iných v našej algoritmike, ktoré sú napríklad lepšie. A týmto si my vieme keby rozširovať tie miery toho, ako rozmýšľame, ako myslíme. A k tomu, že či znova alebo nie znova, tak podľa tohto modela, jaká reinkarnácia, kde je však ako nikde nejaká. Zatiaľ čo tu, keď pripustíme to, že matéria je to všetko, ktoré je nadelená tou mierou, tak my vieme teda, že tu je nejaký duch, nejaké biopole toho človeka, ktorý je nosičom tých informácií. No tak keď telo zanikne, tak sa zmení matéria, zmení formu, jak sme si rozprávali, ale nosič informácií neznamená, že zanikne. Potom sú rôzne teórie, že kde čo jak ide a čo sa sem môže vrátiť a nevrátiť, tak ja, to teraz zase nie je téma. Ale iba toto som chcel k tomu doplniť, že tuto je to úplne jasné, že je to minimálne akože aspoň teoreticky možné. Dobre. Tam ešte to akože hodne, čo by sa dalo, ale to znova by bolo nádlhšie a že tam sú ešte... Je to aj do hĺbky, aj do šírky, vieme sa baviť o tom veľa. Zatiaľ vám asi toto stačí, ale ostatné naozaj nájdete aj v tých, čo si môžete zadarmo stiahnuť, alebo keď chcete si môžete aj knihu kúpiť. Takže kto sa tomu chce lepšie venovať. A hlavne, že keď chce niekto ísť do politiky, to sa nezdá, ale to je veľmi závažné pochopiť ten princíp, že mu to strašne pomôže riešiť tie každodenné problémy, ktoré tam bude mať v tom komunále alebo tak. No, že tam je potom otázne, dobre, ja si to naštudujem, pôjdem do komunálnej politiky medzi nejakých trotlov, čo tam bude, tak čo tam spravím, keď oni nebudú. No vy budete vedieť objektívne lepšie riešenie pre všetkých zúčastnených. Znamená, oni sú väčšinou v konfliktoch, že každý presadzuje nejaké svoje záujmy, svojho plánu a tak ďalej. A vy im dáte, jak sa hovorí, nejaký modus vivendi, že riešenie, ktoré bude pre všetkých priateľné a posunie tú situáciu objektívne ďalej k lepšiemu. Tak to spraviť medzi nimi kompromis. Áno, kompromis, ale taký, že ktoré nebude možno, že ideálny, dokonalý, ale bude lepší. A keď to urobíte niekoľkokrát, tak oni vás začnú vás skúšovať. A tým dostanete väčšie kompetencie a môžete oveľa viac zasiahnuť a tak ďalej. Čiže úplne jednoducho. Že jednoducho si ich tam, ako sa povie, motať okolo prsta. Áno, lebo pretože oni sú tupí, egocentrickí a oni aj niečo dosiahnu, ale tá strata, ktorú pri tom utrpia, je často väčšia a oni to nevedia dostatočne odhadnúť a idú tupo, dostávajú sa ešte do väčších konfliktov a tak ďalej. No a keď vy im pomôžete z toho a potom sa spára, odkiaľ si to vedel, jak si na to došiel? A že tak je tam zdravý sedlácky rozum, potom možno, že takáto pomocka a potom a zrazu vás bude viac. Je samozrejme lepšie, keď je viac, ale aj jeden človek tam už vie, ako nie hneď, ale v priebehu týždňov, mesiacov, oni ho začnú, to sú tie tzv. Kádrové lifty, personálne lifty, že nás budú tlačiť hore. Lebo oni nemajú ľudí, je zúfalý nedostatok ľudí, ktorí by vedeli schopní samostatne rozhodovať a riešiť problémy. Každý čaká na rozkaz, aby ne, alebo ide tvrdo po svojich osobných záujmoch a všetko ostatné topí. A ten skôr či neskôr sa proti nemu spoja a zlikviduje. A keď tam dojde takáto osoba, tak to je úplne iné kafe. A to ide potom dosť rýchlo. To akože z praxe vieme aj kolegov, ktorí ako v politike takto riešia. Môže sa stať, že potom, keď niekto to tam takto začne troška formovať, tak môže byť nepohodlný pre zase. Vy však keď je tam niekto akože v oponentovej opozícii, vy nemáte nepriateľov. Vy každého integrujete. Však dobre, však kde je problém, poď, sadneme, dohodneme sa niečo vymyslieť. Tam je o to, že aj ten, ktorý je v opozícii, tak ešte sa na to pozrieť. Budete pracovať pre to, kto pracuje pre vás.
Ale vy ideálne, keď dodržíte akože tie pravidlá, že akože sú nejaké vyššie cieľa, snažíte sa spriechodňovať a celkovo pre všetkých zlepšovať situáciu. Lebo keď vidíte technológie použite na egocentrické ciele, dá sa aj to, ale tam sa potom dostanete na veľmi tenký ľad, a dostanete sa v podstate, klesnete na ich úroveň a úroveň ich problémov. Potom už sa nebude chodiť. A to je že jak chápeme tých ostatných ľudí, že keď chápeme, že áno, že nie sú hlúpi a sú mysliace bytosti, ktoré teda tiež majú, proste, nie sú hlúpi a ja im to predostriem teda rozumnými argumentami, tak vlastne si ich získam na svoju stranu, lebo proste keď ich nemám za nejakých úplných týchto majorov, ako sa hovorí, tak vlastne oni... Budete hovoriť nejako podozrivo dobre. A budú si to všimať, že aha, že ten áno, proste, nehovorí, že... lebo on ten človek, áno, počúvaj, on vlastne, a potom samozrejme musia vidieť reálne príklady, že keď ten politik, ktorý tam je, a teda postupnými krokmi, áno, tak to funguje. Jasné, že funguje to, veď to jasné, už máme ten chodník, už tam je toto, už to neviem, to dobre, nemyslí to zle, no. Aj s úplným idiotom, sociopatom, keď ste aj v 99% vecí ste na nože a nemôžete s ním súhlasiť, lebo je to fakt magor, nebezpečný človek, ale nájdete s každým, aj s alkoholikom, narkomanom, nájdete aspoň jeden určite bod, s každým nájdete, kde sa zhodnete. A to je začiatok spolupráce. A že v ostatných veciach ja ho budem ignorovať, nebudem podporovať, ja ho podporím v tej jednej jedinej veci, a to sa volá potom ako kumulatívny efekt, alebo pravidlo tzv. Pozitívneho atraktora, tak odborne sa na to pomenovania v týchto modeloch. No a tam ho podporíte a tam zrazu zistíte, a že ešte možno, že aj v tomuto by sa dalo s ním spolupracovať. To znamená, že keď ste v bande 10-20 sociopatov, ktorí sa tam, a väčšinou tak nie sú tam aj rozumní ľudia, dokonca väčšina aj na tých úradoch sú, a aj v tých firmách sú rozumní ľudia, ktorí to myslia v zásade dobre, ale sú proste v nemožnej situácii, ktoré nevedia von. No, Čiže... ale druhá vec, je, že každý môže byť v politike inteligentný ľudia, vôbec nepochybujem, ktorí by to aj mysleli dobre, ale nemôžu si to dovoliť, lebo nie je dovolené, môžu ísť v určitých mantineloch, a keď spravia proste krok vedľa, no tak proste je to zastrašovanie. Nie, vy musíte, ale že vy musíte s úsmevom, s tými výbavami musíte chápať viac a zvýšiť sázky. Že musíte chápať naozaj ten mechanizmus, jak funguje, a v tom vidieť aj pasiu, aj akože tá hra v dobrom zmysle, v konštruktívnom zmysle. Že keď narazíte na takýto problém, tak nejdete proti múru, vy ho obidete. V podstate Putin to robí v rámci globálnej politiky a na našej úrovni chudák Fico tiež sa tam sa ale Putin to nerobí sám, všetko za sebou. Nerobí, ale určite akože tá osobnosť histórie, histórie ako evidentná. Tiež, takisto. Samozrejme, že netreba z neho robiť kult, alebo niečo. Aj Rusom pomohlo z veľkej časti aj toto, že oni používajú, toto je, ale každý, kto ako tak funguje, tak v podstate niečo podobné používa, len tu je to zhrnuté akože do jedného celku, aby človek, ktorý chce ísť treba do politiky, ale aj v podnikaní, že si to môže pozrieť a začať používať, skúšať to používať a pomôže to, že to je zdravý sedliacky rozum v kocke. Pokiaľ človek nerozmýšľa, teda, že idem do tej politiky s tými teda pre seba, ale teda ide pre to vyššie dobro, povedať, že áno, chce tým ľuďom ozaj pomôcť, tak to potom ide. Ale musí byť tak v prvom rade vnútorne nastavený a ľudia to potom samozrejme zbadajú. A odvolania pokušenia, no. Áno, to je ďalšia vec, že ten prsten moci, o ten prsten moci sa musí deliť, lebo toto je prsten moci, akože kľúče od mešačky, že keď toto máte osvojené, a potom sa snažíte hľadať ľudí, s ktorými sa dá spolupracovať a dávkovať im tie informácie, že aby ste mali ľudí, lebo tým akcelerujete všetky procesy a všetko je oveľa rýchlejšie a hladšie. A áno, do politiky, keď je niekto kvôli tomu, aby tam zarobil, tak to je buď tajný blázon alebo samovrah. To je fakt nebezpečné. Keď tam ide niekto naozaj s tým cieľom, to je veľmi krátkodobé, že on môže rýchlo, ale vy nechcete vedieť, aké sú to potom osudy, však aj vidíte mnohých. A teraz to už není tak, že 1-2 generácie sú tam 3, jak bolo kedysi, teraz to ide veľmi rýchlo, keď tam je vyslovene taký človek. Potom sú to samozrejme naivní idioti, ktorí to autoristicky robia, ale sú tupela, byť slnečkári. Ale keď to tam ide vyslovene zarobiť, tak to je veľmi nebezpečná.